Aké nastavenia poskytuje šachový portál lichess.org, aj to sa dozviete v tomto videu. Čauky mňauky, moje meno je Mišik a poďme sa teraz na to spoločne pozrieť. Ja teraz prepnem zdieľanú obrazovku, aby sme si pozreli samotný portál lichess.org, ktorý vyzerá veľmi jednoducho, teda tu máme adresu. V tejto chvíli nie sme prihlásení, nie je to nutné, ale poďme sa pozrieť na základné funkcie, ktoré si môžete nastaviť na tomto portáli, či ste na ňom registrovaní alebo nie. Nastavuje sa to v pravej hornej časti takýmto ozubeným koliečkom a prvá vec, ktorú si môžete nastaviť, je jazyk. Ja štandardne používam angličtinu, ale je to na výber čeština, slovenčina a množstvo ďalších jazykov. Ďalšia vec, ktorú si viete nastaviť v tomto menu, je zvuk. Ja si štandardne dávam napríklad vypnutý zvuk, takže úplne naticho. Ďalšia vec je pozadie, ktoré si viete nastaviť, to znamená, máte takéto biele pozadie alebo svetlé. Potom existuje možnosť prepnúť sa do tmavého módu, alebo dokonca si ešte aj stmaviť šachovnicu, alebo dokonca je tu aj možnosť takého transparentného, kde si dokonca viete vložiť aj nejaký svoj obrázok na pozadí. Ja si to vrátim naspäť na toto biele pozadie, nakoľko to mi najviac vyhovuje, keď si kliknem na akúkoľvek partiu, tak mám taký ako keby najlepší prehľad tých figuriek, ako sa to pohybujú, ale môžem si pozrieť, ako to napríklad vyzerá v tom transparentnom móde. Tá šachovnica je stále dobre viditeľná, ale možno tie ostatné nejaké ukazovatele už nie sú také viditeľné, takže ja si to prepnem naspäť. Aké ďalšie možnosti poskytuje? Je tu board geometry, to znamená, že si môžete zmeniť 2D mód alebo 3D mód. Ukážeme si, tu si klikneme na nejakú partiu aktuálnu. 2D mód znamená, to je to, čo vlastne v tejto chvíli vidíme. A v 3D móde by sme tie figurky videli, ako keby boli 3D. Z hľadiska monitoru je to podľa mňa veľmi nepraktické, takže dávam si to na 2D mód. A ešte je tu jedna možnosť v tejto funkcii a tu je nastavenie si veľkosti tej šachovnice. To znamená, že môžete si ju zväčšiť úplne alebo si ju zmenšiť. Ja si to nechávam na veľkosti 85%, a to z jednoduchého dôvodu, aby som videl aj nejaké popisky túto vlastne na spodu tej šachovnice. Dobre, poďme opäť do základnej obrazovky. Ďalšia možnosť, ktorú si vieme nastaviť, je board theme, alebo teda to, aké farby budete mať nastavené na jednotlivých šachovniciach. Opäť si pozrieme nejakú ukážku, tu máme nejakú partiu. Ak by sme si dali, teraz máme vlastne túto klasickú, čo je defaultne nastavenú, povedzme modrú, tak sa to zmení na takýto, alebo dajme si zelenú, tak je to takto. Takže tu si môžete nastaviť nejakým spôsobom farebnosť. No a posledná možnosť je nastavenie si vzhľadu figurok. Ja si opäť nechávam nastavené takto jednoducho viditeľné a rozlišiteľné figurky, ale môžete si napríklad zmeniť na takýto dizajn, alebo kľudne aj takýto z nejakých 90. rokov, prípadne dokonca aj takéto znaky tu sú, takže je to naozaj vec kusu. To sú hlavné nastavenia veci, ktoré si môžete ako keby customizovať v rámci Lichessu. No a v tejto chvíli teda odzdieľam celý Lichess a ja verím, že si nájdete svoje vlastné najlepšie nastavenie a teším sa na vás pri ďalšom videu práve k funkcionalitám portálu, šachového portálu lichess.org. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.